Zbor poradcov predsedu Úradu Slovákov žijúcich v zahraničí sa schádza pravidelne 2-krát do roka. Tento rok je to poprvýkrát, čo sa Slováci zo zahraničia, ktorí sú členmi zboru, stretli, aby sa dohodli na spoločnom postupe v konkrétnych otázkach. Hlavnými témami je napríklad otázka počtov Slovákov, ktorí v zahraničí žijú, aj s ohľadom na posledné sčítania obyvateľstva v niektorých krajinách, keďže tieto čísla signalizujú, že Slovákov v zahraničí, napriek tomu, že sa hovorí, že by ich malo byť viac ako 2 milióny, je podstatne nižší a treba s tým niečo robiť, najmä do budúcna. Ďalšou diskutovanou témou bola otázka migrácie. Úrad Slovákov žijúcich v zahraničí sa v minulom roku stal koordinátorom pracovnej skupiny, ktorá má na starosti migráciu kvalifikovanej pracovnej sily do zahraničia a späť. Cieľom je zabrániť odchodu predovšetkým mladých ľudí za prácou do inej krajiny. Medzi ďalšie témy, ktoré sa rozoberajú, patria aj otázky, ktoré súvisia s kultúrnymi aktivitami úradu a kultúrnymi aktivitami v zahraničí. No a keďže budúci rok máme veľké výročie, je to príchod svätého Cyrila Metoda na Slovensko a je to aj vznik Slovenskej republiky, tak patrilo by sa, aby sme tie akcie začali pripravovať v predstihu. Na zasadnutí sa preto malo za pomoci Slovákov žijúcich v zahraničí rozhodnúť, akým spôsobom postupovať v otázke migrácie a rovnako ako pripraviť budúcoročné oslavy významného výročia. Tento akčný plán sa ešte bude aj rozpracovať do koncepcie, ktorá je zverená autorskému tímu pod vedením pána Divinského zo Slovenskej akadémie vied, čiže úrad spolupracuje s odborníkmi aj zo zahraničia, aj z domu, aby to nastavil čo najlepšie. Druhé zasadnutie poradcov predsedu sa uskutoční na jeseň. V tom čase už budú známe konkrétne návrhy a riešenia predložených otázok. V druhej polovici roka bude úrad informovať aj verejnosť, akým spôsobom by chcel mladých ľudí pritiahnuť späť na Slovensko.